Ahoj všetkým, to som ja Michael a dneska sme tu s takým jedným dielom a dneska sme tu s GTA 3. Tak GTA 3 vyzerá lepšie, než si ju pamätáme, alebo to bude tým, že toto není GTA 3. Dneska som tu s videom, v ktorom vám chcem vlastne predstaviť nový mod v GTAčke. Je to mod, ktorý sa stále pripravuje, toto je len demo verzia tohoto módu. A je to mod mesta GTA 3 v meste GTA 4. Teda je to mesto GTA 3 v GTA 4-kovom engine. Ako vidíte, niektoré veci nie sú dorobené, ako ste videli, preleteli sme cez ten semafor. To je strašné auto, proste našoferovanie, to šmíka ho jak svinia. Je to originál, to autíčko vlastne z GTA 3, ako vidíte, proste to sa nedá šoferovať s týmto autom. Ja mám v tejto hre samozrejme trainer, takže ja si vykúzlim nejakú motorku, rovno dve, pretože mám ten trainer pustený dvakrát, sorry. No. Chcem vám trošku ukázať niektoré veci, čo vlastne je GTA Stunting, čo to vlastne je, tie krásne videá, čo vidíte tých týpkov a ukázať vám pozadie tých videí. To, čo vidíte hore, čo mi vyskočilo, je menu, v ktorom môžem nastaviť proste nesmrteľnosť a všetko možné. Moc sa v tom menu hrabať nebudem z toho dôvodu, že ako vidíte, keď vojdem do jedného z nich, tak sa mi cez seba prepíšu texty, pretože mi bežia dva trainery naraz, pretože ten pôvodný, ktorý v tom bol, je nejaký nefunkčný a nedokážem nájsť presne ten súbor, v ktorom to funguje a nechce sa mi s tým teraz paprať, lebo stačí mi to tak, ako to funguje. Čo to robím vlastne, prečo sa nachkláňam dopredu dozadu na tej motorke? Ako vidíte, odliepam to koleso, stále ho znovu priliepam k tej zemi. Pozrite sa napravo, dole máte rýchlosť, ako vlastne idem. Idem 170, som išiel maximum zatiaľ. Maximum na tejto motorke je 180. A vysvetlíme si trošku, ako to funguje. Keď idete takto dopredu, idem 90, 120, no zabrzdíme. Takže dáme to takto, že pôjdem odtiaľto, tou odbočkou tam, teda tou uličkou čudnou, proste uvidíme, koľko sa rozbehneme. Vlastne toto je základne, ako chodí bežne ľudia proste. Keď si pamätáte v GTA San Andreas Vice City, stačilo tapovať tú prednú šipku a išli ste rýchlejšie, ale to tu na ne funguje. Ako vidíte, proste ideme 130, 140, 150 a už vyššie nejdeme. Proste 150 je maximum. Ja si spravím kuzlo, otočíme sa. A teraz si to skúsme proste s tou mojou metódou. Moja metóda je dozadu, dopredu, dozadu, dopredu. Môžete to robiť aj takto rýchlo. Trošku je to blbé si prispôsobiť to na tú zem proste, ale ako vidíte, už ideme 180, čo je maximum. Môžete ísť na 185 proste, ale zase vás to resetne na 180, ak sa dotknete toho tým predným kolesom tej zeme. Takže ako vidíte, proste idem 180, proste takmer 50% toho času. A poriadne sa vytrepeme ešte, že sme nesmrteľní. Takže, ako vidíte, toto je vlastne príklad toho, že ja sa môžem vytrepať z tej motorky, že to není cheating proste, keď ja vyskočím na nejakú budovu. Áno, mohol by som cheatovať. Tým, že stlačím tu na F3, F5 a tu na prvé je proste dole, čítajte Always God Mode Enabled. Teraz by som nemohol padnúť z motorky, pozrite. Proste ako vidíte, nespadol som z motorky. Ale ja to nikdy nemám zapnuté, ja mám zapnutý iba tento Special God mod, ktorý mi dáva nesmrteľnosť, ale môžem spadnúť z motorky, takže Special God mod je Enabled, hento prvé Disabled a pozrite, zase sa vyhľajdáme proste, keď to napálim do tej steny. Vyhľajdám sa, ale nezabijem sa, takže mám nejaké vlazovoku alebo čo. No, ako vidíte, motorka sa mi vlastne ničí. Nesmrteľnosť motorky nie je zakázaná. Ohľadom tohoto stuntingu vám chcem vysvetliť zo pár vecí. V skutočnosti ten stunting nemá žiadne pravidlá. Nikto neprišiel v tej komunite a nepovedal, takto budeme hrať proste a toto je zakázané a toto nie je zakázané. Sú to len domnienky, či to je modding alebo to nie je modding. Ale modding je ten trainer, ktorý používam proste, že to nerobím úplne legálne, pretože si dokážem spavnúť tú motorku. Ale není to modding, pretože keď nájdem tú motorku, som schopný spraviť ten kúsok. Ale nebol by som schopný spraviť ten kúsok, pokiaľ by som nemal teleporter a ťažšie by sa mi robil ten kúsok, pretože ja stlačím F10 a 0 a mne sa to uloží pod F10 a 0 na numpede. Pozrite, hop, som späť. Takže ja môžem vlastne si nastaviť nejako auta dokopy, proste, aby som sa po nich odrážal a stále sa takto rozbiehať po tejto ulici a skúšať to. Je to modding? De facto je, pretože teleport normálne v tej hre není. Ale není modovanie toho, letu tej motorky, rýchlosti tej motorky, ničoho. Takže v tej časti to je legálne. Ale potom sú tu otázky iné, zložitejšie. Že ja môžem zamrznúť túto motorku na jednom mieste. Napríklad, keď je spadnutá.
a že či to je modding, pretože tá motorka sa nepohne. Áno, odrazím sa od nej ako normálne, ako keby som proste ju tam mal naozaj položenú a nezamrznutú. A wow, to bolo divné. Takže proste áno, odrazím sa od nej, ako keby bola nezamrznutá, ale ona sa nepohne proste a tie veci už sú proste možno modding, možno nemodding. Takže je to vážne také o tom proste, že ako si to určite tak si stuntujete a nikto vám do toho väčšinou nešparcha, pokiaľ proste tam fakt nemáte úplne namodované tie hry. A jednoducho ide o to, že je to také trošku trápne, pretože ja som zistil, že v multiplayeri vám motorka pôjde až po 240, nie po 220, tá konkrétna motorka, bohužiaľ v tomto mode ju nemám. No, ale čo je vlastne ten stunting, čo sú vlastne tie krásne vyskočenie na tie budovy a podobné veci? My si to ukážeme. My si to ukážeme tak, že sa pokúsime vyskočiť na nejakú budovu. A ja vám ukážem, ako sa to teda robí. Takže, ja sa chcem zastaviť tu na, spavnúť si proste nejaké autíčko. A dáme si jedno autíčko takto. A hneď vedľa neho si spavneme, počkať, pardon, zlé menu. Spavneme, má to byť údajne hasičské auto, ale ako vidíte je to v skutočnosti policajno hasičské auto. A dáme si ho takto. A obidve auta si zapamätáme, aby nám nezmizli, keď odídeme od nich preč. Už aj to by bol vlastne modding. Pretože si zapamätávame to auto by malo pôvodne zmiznúť proste. Ale v skutočnosti my to robíme iba kvôli tomu, aby sme vlastne mohli niekde vyskočiť proste. Takže je to z časti modding, ale není to modding tej motorky. Je to proste legálne za určitých predpokladov. Takže de facto celý GTA stunting je cheating s tým, že proste v určitých sadách pravidiel. Ale tie sady pravidiel nikto nikdy neurčil proste poriadne, čo je cheating, čo nie je cheating. Proste takže máte ľudí, ktorí proste skáču proste na... Wow, hops. Robia tieto veci na určitých trošku podozrivých módoch a tak proste, ale de facto stále to není cheating. De facto keď sa my všetci dohodneme, že teraz všetci budeme používať proste v tej hre cheat na ozdravenie proste a nebude to cheating, tak to nebude cheating, lebo sme sa tak dohodli. No a takto asi funguje ten GTA stunting bez toho, že by to bolo všetko dohodnuté. A ako vidíte, vlastne vy sa len rozbehnete poriadne veľkou rýchlosťou s tou metódou, ktorú používam, a len to postavíte na zadne. A potom sa tu vytrepete proste ako oné mokré noviny. A teraz som teleportnutý na druhom konci mesta, pretože som si zabudol uložiť pozíciu, takže ja sa tam rýchlo takto prepracujem. A vlastne takto sa stuntuje. Ten človek, čo urobí, je, že bežne máte replay mod v tej hre. Len bohužiaľ tento replay mod mi nefunguje, lebo toto je len demo verzia tohoto mesta. Iba prvé mesto mám v GTA 3 teraz otvorené. A nefunguje mi replay mod, tým pádom ten replay systém nie je mod. A tým pádom proste nemôžem si uložiť replayku, takže to musíte nahrávať proste takto naživo, ako nahrávam to teraz. Ako vidíte, proste špatne som odmeral asi diaľku tých aut, ešte to párkrát vyskúšam. Predsa len som to trošku posunul. Mohol som ich zamrznúť, lebo to by nebol modding moc, pretože odrazil by som sa od neho normálne, ako sa odrazíte od nich aj takto. Akurát by sa mi nepohybovali, keď proste do toho vpálim ako retard. No, ako vidíte, takto sa skáče proste tie stuntingy. Teraz to dobre naplánovať proste a dopadol by som na nejakú budovu proste. Na tej budove by som sa ešte slajdol a potom oslajdoval ešte nejakú tyčku a podobne proste. Takže ešte raz si to len tak pre flourish. Flourish je v angličtine vlastne slovo, ktoré označuje takú nejakú peknú zručnosť proste. Ja neviem... Proste nejaká prihrávka špeciálna na hokej, proste by bol flourish, proste niečo fakt pekné. Taká nejaká mašlička proste na tom, čo ste spravili. Tak ešte si skúsime párkrát proste si odraziť a vlastne ja vám budem vysvetľovať ďalej, ako to vlastne funguje. Takže tento GTA stunting je vlastne spraviť to nieko pekne proste s nejakým flourishom proste za určitých okolností proste. Tento mod mám v sebe proste, má to v sebe tachometer ako napravo dole vidíte proste, aby som vedel koľkátko som išiel. Aj z toho videa, aj z toho záznamu proste. No a snažíte sa spraviť nejaký pekný kúsok. Dáte dokopy 20-30 tých kúskov a zeditujete to ako veľmi pekné movičko, na ktorom všetci budú pozerať s otvorenými ústami. Wow, to čo porobil proste. Pritom v skutočnosti som to ja, ktorý takto sedím 4 hodiny v kuse a snažím sa o jeden trik. No. Takže proste ten skill tých stunterov nie je zas taký preukazateľný z toho, pretože on ten trik mohol spraviť proste na 3560 krát. Ale ten trik je fakt hustý, ale niekto, kto už je fakt skill proste a že vie asi ako sa nasmerovať proste, ako sa správať v tom vzduchu proste je
tento dokáže spravit skôr, no a ja som sa tu vydrbal ako ona, ako včerajší ony, včerajší teploty. Takže toto je vlastne mod toho mesta GTA 3, je to vlastne súčasť toho modu, ktorý som ukazoval zase na Andreaska, priamo cez ten mod sa to dá nainštalovať, ukážem vám trošičku to mesto, asi takto vypadá to mesto, proste je to vlastne kompletná kópia vlastne GTA 3-kového mesta bez ničoho upraveného v ňom. Zatiaľ funguje iba toto prvé mesto, tento prvý ostrov, no a tu sme narazili do niečoho, čo neexistuje, škoda, stáva sa. Ja si to tu pre istotu uložím, pretože vám chcem ešte ukázať jeden taký pekný skok, čo sa mi tu strašne ľúbil. Dobre, dobre. Šoferovanie na mojej strane je úžasné. Takže skúsime to znovu. No, už je to lepšie. A teraz sa tam vydrbeme ako ona. No, tak sme sa nevydrbali. No, a ako vidíte, proste toto je celé o GTA stuntingu, proste musíte vedieť nakloniť tú motorku proste trošku predtým, než sa odrážete proste na zadné, aby proste sa odrazilo od toho objektu proste. A potom musíte si vedieť postaviť hen tak, ako som si staval proste tie auta, tak aby ste sa niekde vysoko dostali. Prečo vám vlastne toto ukazujem? Je to aj kvôli tomu, že budem čoskoro robiť malé videjko. Auč, neviditeľné kríky. Budem robiť čoskoro také videjko proste, ktoré bude pekne zeditované proste a budú to nejaké skoky z tejto hry. Chcem vám ukázať, že niečo takého existuje, takže pokiaľ chcete robiť nejaké tie videá, naučiť sa robiť tie videá proste trošičku a zastuntovať si a mať nejaký ten materiál pekný proste k tomu editovaniu tých videí proste, tak skúste toto proste, môžete to skúsiť v obyčajnej GTA 4, v San Andreasku sa editujú videá, aj v Vice City sa editujú videá proste vo všeličom možnom. No ale vlastne toto bol taká ukážka vlastne toho GTA 3 Rage módu proste. Ako hovorím, patrí to k tomu GTA 4 San Andreas módu, ktorý som vám ukazoval v minulosti. Je to vlastne len addon do toho módu a zatiaľ funguje iba prvé mesto proste. Takže pokiaľ budete mať záujem, skúste si to, ja sa s vami lúčim proste. A uvidíme sa zajtra s ďalšími videami. Dovtedy sa majte. Peace.